Syny i železky sly istia isplňaja i sokrovišče blahých i žizni podateľu prídi i vseli siavni i očistini od siaky a skrevni i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i Nenie písmo i vo viky vykov. Amin. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, blahoslovi. Molitvami Sviatoch Otec našich, Hospody Isuse Kriste Bože náš, pomiluj nás. Amin. Prirodzenosť ľudská je najpodivuhodnejšia vo všetkých stvorení, lebo je stvorená na Boží obraz. A pre jej obnovu, pre očistenie našej duše, našho obrazu Božieho v nás, bol potrebný nadprirodzený prostriedok, vtelenie Božieho Syna. Jeho život na zemi, Isusove nespočetné zázraky, božské učenie, utrpenie, smrť a vzkriesenie. Obraz Boží v nás je neoceniteľný. Obraz Boží, aby ste rozumeli, to je to, že máme nesmrteľnú dušu. Zvieratko, keď uhynie, prestáva existovať. Človek, keď zomrie, žije ďalej. Tak to je obraz Boží, že sme večný. Že vieme rozmýšľať, že máme múdrosť a že sme slobodní. Nemusíme konať podľa púdov a inštinktov ako zvieratá, ale môžeme konať slobodne, ako sa rozhodneme. Ale málo kto dokáže konať slobodne. Veľmi veľa ľudí konáme závislosti na našich púdoch, inštinktoch, vášniach, iných ľuďoch, všelijakých hriechoch a tak ďalej. Ale kto sa od toho všetkého slobodí, dokáže konať proste to, čo vie, že je dobré a správne, ktorý je človek naozaj slobodný, a to je obraz Boží. Čiže tento obraz Boží je neoceniteľný, ktorému sa nemôže vyrovnať celý svet. Kvôli tomuto obrazu Božiemu v nás sa o nás Boh takto nadprirodzene a nevysloviteľne stará. Či to ľudia chápu? Veľmi málo kto to chápe. Veľmi nemnohí ľudia to rozumia a oceňujú. A preto ľudia žijú nedôstojne, ako príde, ako by náhodne, a nerozmýšľajú vôbec o vysokom cieli kresťanského povolania, ku ktorému sme boli povolaní. Žijú v marnosti, všelijakých požitkov a vášni a žiadosti. No, takže to sú slova svätého Jana Kronštátskeho. Dneska je pamiatka svätého proroka Samuela. Jeho život je veľmi poučný. Uvidíte. Prorok Samuel bol 15. a posledným tzv. Sudcom Izraela. Boh, keď povolal izraelský národ k tomu, aby ho naučil viere v skutočného jediného Boha, Boh riadil izraelský národ sám priamo cez prorokov a sudcov. Nechcel, aby tomuto národu vládli ľudia, ale Boh cez prorokov a sudcov. Títo proroci nevládli svojou vôľou, ale mali zvestovať národu Božiu vôľu. No a posledným tým 15. prorokom a sudcom Izraela bol Samuel. Narodil sa 1146 rokov pred Isusom Kristom. Z kmeňa Levího, a kmeň Levího bol určený, že z neho majú byť služobníci Boží pri chráme. Narodil sa ako vymodlené dieťa svojej matky Anny, ktorej dneska bola pamiatka, spravodlivej Anny. Prorokyňa Anny, ktorá bola jeho matkou. Spravodlivá Anna to je tá, ktorá porodila Bohorodičku a dneska je pamiatka počatia Bohorodičky. Nie Isusa Krista, ale ako Anna počala Bohorodičku.
A prorokyňa Anna, ktorej je dneska pamiatka, je matkou proroka Samuela, o ktorom teraz hovoríme. Nemohla mať takisto dieťa ako matka Bohorodičky, aj Samuelova nemohla mať dieťa, tak veľmi o to úplnivo prosila a keď sa narodil, ho nazvala vyprosený, čo znamená, čo sa povie po hebrejsky Samuel. Znamená vyprosený. Predtým, než počala, slúbila Bohu, že ak jej pomôže, hoci už mala vysoký vek, počať dieťa, tak, že ho zasvetí Bohu. A tak ho ako trojročného odviedla do Jeruzalemského chrámu na výchovu ku veľkňazovi, ktorý sa volal vtedy Eli. A tento Eli bol pred Samuelom, sudcom a veľkňazom Izraeli. Keď Samuel vyrástol a mal ešte len 12 rokov, bolo mu zjavené, že ten veľkňaz, ktorý ho vychovával, bude Bohom potrestaný, pretože svojich synov nevychovával poriadne a dovolil im robiť zlé veci. Za to mal byť potrestaný. Boží trest to neznamená, že Boh niekoho usmrti alebo pošle na ňu chorobu. Boží trest spočíva v tom, že Boh len dovolí, aby na človeka dopadli dôsledky jeho vlastných hriechov. Čiže Boh netvorí nikdy zlo, len dovolí, aby človek sám seba zničil. A tak Samuelovi bolo zjavené, že má povedať Elimu, že ak sa nespamätá, tak dopadne veľmi zle on a jeho synovia. Eli sa nespamätal, jeho synovia ďalej robili zle, a tak došlo k tomu, že Izrael bol dobitý Filištíncami, ktorí zabili 30 tisíc Izraelitov, 30 tisíc Židov. Okrem toho zabili aj Eliho synov, ten Eli predchodca Samuela bol nedbalý otec a nevychovoval svojich synov, ktorí sa volali Ofni a Finéas. A títo dvaja synovia boli v tej vojne zabití. Niečo 30 tisíc Židov zomrelo z rúk Filištíncov, tak medzi nimi boli aj synovia veľkňaza a sudcu Eliho. Títo Ofni a Finéas sa spomínajú veľmi často a negatívne v kanone Andreja Krického, ktorý slúžime v prvý týždeň Veľkého postu. No, pri tom boji bola vzata z Izraela aj archa zmluvy, kde uchovávali Izraeliti 10 Božích prikazaní, ktoré dostali na more Sinai, Aronovú palicu a mannu, ktorú dostali na púšti. Toto všetko im bolo Filištíncami vzaté. Keď sa to Eli dozvedel, že zomreli jeho synovia a čo sa všetko stalo, sedel vtedy práve na stoličke, prevrátil sa, zlomil si väzy a zomrel tiež. Keď to oznámili jeho manželke, ktorá práve rodila, povedala, odišla sláva od Izraela, lebo vzali nám archu zmluvy a zomrela tiež. Čiže aj Eli, aj jeho manželka, aj jeho synovia a 30 tisíc ďalších Izraelitov zomreli. Také hrozné dôsledky malo, že neboli zbožní, neboli správne veriaci, nerobili dobré veci a ešte aj veľkňaz bol neporiadný. Samuel sa po Elim stal sudcom Izraeli, dosiahol to, že Filištínci sami vrátili archu. Ani to nie, že vojnou, ale dosiahol to, že Filištínci sami vrátili archu zmluvy do Izraela. Ale čo je také, jak sa hovorí, paradoxné, alebo také strašné, až ironické. Samuel urobil podobnú chybu. Jeho synovia, ktorí sa volali Joil a Avia, boli zase nevychovaní, znovu boli nedobrí, boli chamtiví, brali, čo prišlo. A tak sa jeho synovia, hoci ich Samuel ustanovil po sebe za sudcov, už nikdy v Izraeli nepovažovali za sudcov Izraela. Samuel bol posledný. Jeho synovia, hoci boli vymenovaní, už neboli prijatí za sudcov. Naopak, stala sa hrozná vec. Izraeliti požiadali Samuela, aby už neboli viacej vládcami v Izraeli kňazi a sudcovia, ale chcú kráľa. Požiadali, aby Samuel požehnal kráľa, aby pomazal kráľa, aby boli ako všetky ostatné národy.
Samuel varoval národ, že je to strašná zrada, že budú ako pohania, ktorým vládnu ľudia, ale nedali si povedať a tak im pomazal na vládu Saula. Ešte predtým sa opýtal Izraelitov, niekomu z vás som ublížil a nikto nevedel uviesť ani jeden skutok, že by Samuel niekomu zle urobil. No napriek tomu Izraeliti chceli kráľa, bol pomazaný Saul. Samuel videl, že Saul robí zlo a tak ho skritizoval, lebo on bol na to kompetentný, bol sudcom Izraela, čiže on jediný to mohol urobiť. Ostatní, samozrejme, by to bol hriech, keby ho odsudzovali, ale Samuel ako prorok si to mohol dovoliť, lebo to bol Bohom povolaný ako prorok. Saul bol skritizovaný a tak aj Samuel pomazal na vládu kráľa Davida. Namiesto Samuela pomazal Davida. Samuel už nemal byť viacej kráľom. Postupne došlo k tomu, že Saul o svoju vládu prišiel a zavládol kráľ David, ktorý napísal psalmy, žalmy, žaltár a pomohol k tomu, aby hoci to nebolo ideálne, nebola to Božia voľa, aby boli králi, Boh aj proroci sa snažili, aby už keď kráľ bol, aby aspoň bol čo najlepší. A tak za kráľa Davida bol najväčší taký istý rozkvet izraelského kráľovstva. Áno, Boris? Aj 50. žalm, ktorý začínal v roku 406 po Kristovi boli mošti ostatky svätého Samuela prenesené z Judska do Konštantinopola. No, takže toľko o živote Samuela a z jeho života je najdôležitejšie poučenie to, že nestačí byť, aby sme boli my spravodliví a dobrí, ale je treba aj spravodlivo a dobre vychovať svoje deti. Inak dopadneme strašne. A spomedzi koho vyberali kráľov? Prosím? Spomedzi koho vyberali kráľov? Saula a potom Davida. Vybral ho prorok, tak podľa Božej vôle. Boh mu to povedal, že hoci koho mohol. Z Izraela, ale najprv Saula, potom Davida. A Boh mu povedal, že koho. Áno. Ten krát potom malom, a ten ľudia toho rodina mi vyjmenovala, bol tak rodný ako Judáš. To bol ako Judáš? Eliše bol taký rodný ako Judáš. A jeho synovia, to jeho rodina. Vyrnula a poznal Čužutanie. A Juda nebude. Až potom. Dobre, teraz si prečítame. Teraz si prečítame pokračovanie že Aliošu išli tie, to si pamätá. Na cintory. Pamätáte si. A on hovoril, že prečo by tam nemali ísť. Lebo je to za mnou tak, lebo už je to za múrom monastiera a oni mali zostávať cez noc monastier. No, takže Aliosa sa ich snažil prehovoriť, ale oni mu potom povedali, no keď si taký zbaveli, tak my pôjdeme sami, on sa potom zľakol a súhlasil, že pôjde s nimi. Chlapcom sa podarilo odísť na svoju vlastnú exkurziu tak, že si to takmer nikto nevšimol. Takmer, pretože jeden človek si ich predsa len všimol. Bola to Máša Perová. Keď uvidela, ako Peťo, Páša a Aliosa, traja niekde išli, ona ich dobehla a spýtala sa Aliosu. A vy kde idete? My? No len sa ideme prejsť. Prejdeme sa, čerstvý vzduch, sa nadýchame. A môžem ísť s vami? Aliosa rýchlo pozrel na bratov glúchových.
oni na neho vyvalili strašné oči a odmietavo pokývali hlavu. Aj on sám chápal, že Máša do ich partie nie veľmi pasuje. No, rozumieš, povedal Alioša. My chceme ísť na jedno miesto, na ktoré ty ísť nemôžeš. Nijak si nemohol vymyslieť, čo má povedať, že na aké miesto idú. Povedz, že ideme do dielny, napovedal mu Peťo. Do kováčskej dielne, upresnil Paša. Oj, zaradovala sa Maša, ja by som tiež chcela ísť do kováčskej dielne. Tam nesmieš ísť v žiadnom prípade. Dievčata tam vôbec nemôžu chodiť, to je pre nich nebezpečné. Tam je vysoká teplota. Paša až oči prižmúril, aby ukázal, aká vysoká teplota je v kováčskej dielni. Alioša mlčal. Maša na neho dvihla oči a čakala jeho odpoveď. Čo je mohol teraz povedať? Vieš, radšej by si tam nemala ísť. Maša, nakoniec z neho vyšlo. Nuž, ako chcete, povedala Maša. Obratila sa a odišla. Bolo vidno, že odmietnutie ju veľmi zarmutilo. To nič, ja jej to potom vysvetlím, povedal Alioša. Táto myšlienka ho trošku uspokojila. No predsa len ho to ďalej trápilo. Si hrdina, uspokojil ho Peťo. S dievčatami chodiť na cintorín, to by bolo smiešne. Podporil brata Paša. Alioša mlčal. Nemal nič, on v podstate, Alioša, nemal absolútne nič proti tomu, aby spolu s Mašou tam išli. Veď prečo vlastne bolo potrebné tajiť, kde idú? Ale nechcel sa hadať s bratmi Glukovými. Bolo už aj neskoro sa s nimi teraz o tom baviť. A to znamená, že to nemalo zmysel. Došli k dielňam, obišli Nikolský sobor, chrám svätého Nikolaja, k východu z monastiera viedla k dielňam úzka cesta. Nestihli ju ešte očistiť od snehu, a tak po nej viedla iba vydúpaná cestička, ktorá hovorila o tom, že dnes po tejto ceste už niekto išiel. Došli k veľkej bráne k vrátam, ktoré boli zatvorené ohromným visiacím zámkom velikánskym. Ale maličká branička bola otvorená. Vyšli cez ňu a ocitli sa vonku z monastierských múrov. Po chrbte u Alioša prebehol mraz, lebo ich akcia bola predsa len spojená s určitým rizikom. To nič, rozhodne zvolal Peťo, ako by odpovedal na jeho myšlienky. Len zajdeme na cintorín a vrátime sa späť, dodal Paša. Alioša pochopil, že u bratov Gluchových tiež boli určité pochybnosti, ktoré on pocítil. Pocítil, že keď im navrhne, aby sa vrátili, možno by aj súhlasili. Ale na 100% by ho najprv obvinili, že on je zbabelec. A presne toto nechcel. Preto radšej mlčal. Oni sa poobzerali a tiež mlčali.
Zrazu uvideli, že oproti ním po cestičke ide človek. Niesol na pleci dlhú brezovú palicu. Keď bol už blízko, spýtal sa ich. A čo vy, ste sa vybrali na cintorín? Áno, odpovedal Peťa. Je to ešte ďaleko, spýtal sa Paša. Ale nie, je to neďaleko, odpovedal človek. A vy ste dospelým povedali, kam ste sa rozhodli ísť? No ešte, že čo, odpovedal Peťa. No potom amín, povedal človek. A niesol ďalej svoj náklad do monastiera. A čo to on vlastne povedal, spýtal sa Paša. Keď odišli o niekoľko krokov ďalej. Amín znamená v pravde. Tak bude, odpovedal Peťo. Aj bez teba to viem, povedal Paša. Ja sa na iné pýtam. Čo mal on na mysli? V akom zmysle to povedal? Ja si myslím, povedal Peťo, že nám poprial dobrú cestu. A mne sa zdá, že to znamená, že bude tak, ako ste povedali, povedal Alioša. Bratia, zmlkli. A prečo nám naháňaš strach, spýtal sa Peťo. Keď si nechcel ísť, nemal si ísť s nami. Už podraždenie doplnil Paša. A to, že či to znamená, bude vám, alebo nebude vám, ako ste si zaumienili, zbytočne teraz rozmýšľame na začiatku cesty. Ale ja som nič tým zle nechcel povedať, povedal Alioša. Ale choď, povedal Paša. No dobre, stačí. Prvý povedal Peťa. Teraz už nie je o čom sa hádať. Hlavné je, že sa nič čoho nesmieme bať a nesmieme si nič všímať. Mlčali dosť dlho. Prešli po úzkom moste nad úzkou riečkou, takmer pod Lučikom. Správa boli cintorinové kríže. Celý cintorín bol zanesený snehom, dokonca aj cestička, ktorá viedla k nemu, bola pokrytá snehom. Vtedy pochopili, že chodiť po cintoríne bude treba po kolena v snehu. Ale na čo to je vôbec dobre? Nemnohé kríže, ale ešte veľa zostalo do konca a ja nejako prichádzam po hlas, takže na budúce si dočítame, ako to skončilo na tom cintoríne. A teraz prejdeme na... Tretí riadok z hora, začnem čítať ľudko. Vodí, buď tebi, ruci moji, duša moja ako zemlja, bez vodne, bez vodne, ja? Tebi. Dobre. Vozdih k tebi, ruci moji, duša moja ako zemlja, bez vodne, ja tebi. Čo znamená vozdih? Vyzdvihol som tebe, alebo Slováci prekladajú, vystrel som k tebe ruky. Dobre, čiže zdvihol som k tebe moje ruky. Čo je to zemina bezvodná? Suchá zem, alebo vyprahnutá zem. Čiže čo chcel tým povedať kráľa? Zdvihol som k tebe moje ruky a... Pretože moja duša je ako vyprahnutá zem. Áno. Pretože moja duša je ako vyprahnutá zem pred tebou. Pred tebou.
Dobre, teraz ďalej. Anielka sa usmieva, takže asi chce čítať. No. Skoro. Dobre. Slyším ja. Tak. Dobre. Skoro uslyším ja Hospodi. Čo to znamená? Vypočuj ma, ako imperatív. Rýchlo ma vypočuj, Hospodi. Rýchlo ma vypočuj, Hospodi. No a ďalej. Iščeze duch môj. Čo to znamená? Iščeze duch môj. Zmizol môj duch, výborne. Alebo zahynul, zhynul, zmizol, proste stratil sa. Hej, môj duch. Dobre, ďalej ešte dokončte vetu, pani Monka. Dobre, stačí. Neodvratili sa tvoje odmene, znamená? Neodvratili svoju tvár odo mňa. Dobre, tu. Tam bolo ešte ki, no a dokončíš ešte vetu ki. Tak, upodobňu sa. Tak. Dobre, upodobňu sa nízkoľašším rov. Čo je to rov? Rov. Čiže, čo to chcelo povedať? Budem sa podobať. Ktorí schádzajú alebo zostupujú do hrobu. Čiže myšlienka je, neodvrať odo mňa svoju tvár, lebo sa budem podobať tým, ktorí zostupujú do hrobu. No a ešte posledná veta, Miloš. Slyšanú sotvorí mi zaútra milosť tvoju, ako na ťa upovach. Dobre, čo znamená? No, milosť tvoju, viete, čo je za útra, čo znamená? Skoro. Skoro ráno, dobre. Jako na ťa upovách, čo znamená upovách? Nadiel som sa, dobre. Čiže, urob niečo skoro ráno so svojou milosťou, lebo na teba som sa nadiel. A teraz už len to, ten začiatok. Slyšanú sú otvoriť, čo znamená. No a trošku ešte tak do slova, čo to znamená. Nie. Sotvorí znamená čo? Urob. Dobre. Urob, mní, ej, skoro ráno, od rána, už rýchlo, urob mne, slyšanú milosť tvoju. Vypočutú. Áno. Čiže, alebo ešte presnejšie, počuteľnú. Urob pre mňa počuteľnú tvoju milosť. Je také zvláštne vyjadrenie, také vlastnické, všetky žalmy sú vlastnické. Čiže urob pre mňa počuteľnú, takú viditeľnú, takú zjavnú svoju milosť. Dobre, no, to na dneska. No a teraz ideme pesničku a videjko, maličké deti majú radi takéto veci. Najprv pesnička a potom videjko. Pesnička bude z monastiera v Minsku, pre mňa taká najslavnejšia ich pesnička s takým obrazom pekným, s videom. Ktorá hovorí o tom, že za všetko treba ďakovať Bohu. A na konci potom bude maličké videjko o jednej mládežníckej schôdzke v jednom moskovskom chráme. Že ako to tam vyzerá na mládežníckej schôdzke? Ďakujem, poparím pesničku, no my sem, že si nikde No, nejaká malá pesnička. No, Ja? Aha. Ja.
Царствие Твое, да будет воля и
Neporočnujú i Mater Boha našeho, čestnišujú cherubim i slavnišujú desranenia serafim, Jezis, linia Boha slova, ročujú, sušujú Boha, rodicu ťa veličajú. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyní prísno i vo veky vekov. Amen. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blahoslovi. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospodi Isuse Hriste Bože náš, pomiluj nás. Amen. Dnes je pamiatka tejto ikony, sa volá Nečakaná radosť.